Vždy sa veľmi potešíme, keď na branč idú celé rodiny, keď rodičia si zoberú detičky a keď tu idú aj tetušky alebo deduškovia o paličke. Je to svedectvo, že ešte evanjelická viera žije medzi ľuďmi. A ďakujeme aj za dnešný krásny deň, za to, že nám Pán Boh aj príhodné počasie dal a že sme sa tu cítili veľmi dobre. Je to veľmi potrebné, aby sme sa stretávali, aby sme spomínali na tých, ktorí trpeli a položili svoje životy za vieru Pána Ježiša Krista. A chceme aj svojim svedectvom a životom, tak ako sme to v kázni počuli, prinášať ovocie viery. Nebáť sa, ale žiť, svedčiť o tej veľkej moci a láske Božej. Tento dnešný deň a slávnostné bohoslužby chcú spojiť tri dôležité odkazy. Ten prvý je odkaz sviatočného dňa, príchod s vierozvestou Konštantína a Metoda, ktorí nám priniesli písmo sväté, jeho preklad do staroslovenčiny, teda známosť Božieho slova, chceli viesť ľudí ku Kristu. Potom odišli obhájiť svoje postoje do Ríma. Keď sa vracal Metod ako arcibiskup, tak bol uväznený v Nemecku 3 roky. Tak stal sa väzňom pre Krista. Potom je tu druhá spomienka. Presne 350 rokov, ako sa konali tzv. Mimoriadne bratislavské súdy, ktoré odsúdili na trest smrti všetkých evanjelických farárov a všetkých kantorov, učiteľov, ale aj niektorých študentov, mladých teológie, alebo prípadne aj cirkevných pracovníkov. Dostali títo odsúdenci možnosť opustiť vlast, teda vyzlieť sa z luterákov a nechať službu a odísť aj so svojimi rodinami do 15 dní. Tá druhá možnosť bola konať nejaké civilné zamestnanie a živiť sa robotou bežnou, obyčajnou, ale nie teda učiť, nie kázať. Mohli sa zachrániť, ak by boli prestúpili do väčšinovej cirkvi. To urobilo iba zo pár z nich. Keď ani jeden z tých trestov neprijali, 91 kňazov a učiteľov boli odsúdení priamo na trest smrti na Galéje. Pod ťarchou okolností viacerí cúvli, niektorí zomreli. Tu na branči síce priamo ani jeden, ale sem sa dostali 5 z tých väzňov, ktorí boli transportovaní na neapolské Galéje, prikovaní k veslám, aby ťahali bojové lode. Samozrejme, odtiaľ nebolo návratu. Tá tretia je spomienka na majstra Jana Husa a jeho odkaz byť verný pravde a ju zachovávať. A tak aj vernosť Ježišovi Kristovi a jeho evanjeliu. Tu pod brančom alebo na branči sme hovorili o tom, že tu boli ľudia, prežili ťažké časy a že naozaj tu ich zobrali majetok od rodiny, od všetkého a naozaj všetko tu stratili. Takže čo robíme aj my vtedy, keď vo svojich životoch všetko strácame a akú silu čerpáme a čo nám pomáha potom ďalej sa postaviť a kráčať.